Odbyla 8. hodina. Ondreja prosí každá slobodná dievčina. Dobrý večer vinšujem. Vítajte. Vianoce klopú na dvere. Všade už cítiť vôňu ihličia. A nie len to. Z niektorých domov aj vianočné koláče. Aj naši predkovia pristupovali k Vianociam veľmi zodpovedne. A v predvianočnom období vykonávali rôzne rituály, aby si do rodiny privodili len to dobré a odplašili všetko zlé. No napríklad na Ondreja. Svätý Ondrej bol patrónom neviest. A na Ondreja sa čarovalo. S rovnakou túžbou. Túžbou mladých dievčat zistiť, kto bude ich nastávajúci. Napríklad písali mená na lístočky. Mená chlapcov zabalili do haluškového cesta, uvarili v horúcej vode. No a ktorá haluška vyplávala na vrch prvá, tá znamenala meno ženícha pre dievčinu. Alebo dievčatá o polnoci triasli plotom. A z ktorého kúta pes zaštekal, z toho kúta mal byť ich nastávajúci ženích. Snáď najznámejším rituálom a čarami bolo liatie olova. Olovo sa zohrialo na lyžici, horúce sa lialo cez oko kľúča do studenej vody. No a aký útvar sa vysušil? Pripomínajúci nejaké remeslo, také remeslo malo byť aj ženíchové. Nuž verte, či nie, a ja som olovo liala. Ale či som toho muža s takým remeslom dostala, ako mi olovo ukázalo, to vám veru neprezradím. Určite to bude nejaký lesník. Ale nie, tam je kladivko. To bude isto nejaký kováč. Ondreju. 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 Ja tam vidím nejakú mincu. Určite bude bohatý. Ale nie, aha, tu je šnurovačka. To ti bude nejaký pán. Radi by sme my
mi ty znaky, s kým ja budem pred oltárom státi. Trasiem len stan, kde šteká pesta, kde je môj odsúdenec dnes. Vrba, daj mi muža, čo by bol kosť a koža. Daj mi muža ako rúža a sladkého ako med, pôjdem s ním aj v šíri svet. Najviac bosoriek stretávalo? No predsa na Luciu, 13. decembra. No a Lucia, to vám bola najväčšia bosorka.
Nie nadarmo sa hovorilo, od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Už podvečer Lucie bolo treba veľa cesnaku zjesť, alebo potrieť dvere svojich príbytkov, aby ste rodinu ochránili pred bosoráctvom. Do domu v ten deň nebolo hodné pustiť žiadnu ženu. Verilo sa totiž, že je to bosorka, alebo že privedie do rodiny nešťastie. Po dedine však chodili ženy s pomúčenými tvárami v bielých plachtách a s husacím krídlom v ruke. Zo všetkých kútov izieb povymetali všetko zlé, čo sa tam počas roka nahromadilo. I všetké zlé čary. Tiško, počujete? Už prichádzajú aj k nám.
10:00. Vianoce slávi každá rodina. Vianoce. Najkrajšie sviatky v roku. Štedrý deň bol vždy prípravou na štedrý večer. A to nielen po stránke materiálnej, ale i duchovnej. Zdobil sa stromček, pripravoval Betlehem, spomínalo sa na všetkých blízkych, no a varila sa štedrovečerná večera. Štedrovečerný stôl bol plný symbolov. Reťaz okolo stola symbolizovala súdržnosť rodiny. Cesnak na stole zdravie. Med symbolizoval dobrotu. Na stole nechýbal kysnutý koláč. Taktiež tanier pre pocestného. Jablčka, ale aj za hrst strukovín pre dobrú úrodu. Od stola smela vstávať len gazdina. No a darčeky? Tie som už spomenula. Všetky už boli na štedrovečernom stole. Ale viete vy, čo robili naši predkovia po štedrovečernej večeri? Koledovali, navštevovali susedov, alebo naopak, čakali vinšovníkov. A ja už zďaleka nejakých počujem, nuž poberiem sa. Treba im výslužku pripraviť.
Paše. A kráva paše. Svinia nám žalujú, že tučné budú.
kde Betleme narodil sa Ježiš na slave. Porodila pacholiatkom pre rozkošné jezuliatko Panna Mária. Porodila pacholiatkom pre rozkošné jezuliatko Panna Mária. Jozef, Mária, ty sa trasú, tomu dieťatku slzy tečú. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Božia Matička žiada posteľ, hrejú dieťatko vôli osel. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Ani okien, ani dverí, ani posteľ, ani perí. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Všade zima, vietor veje, čo sa s tým dieťatkom deje, Panna Mária. Peňažke mi dajte, s Bohom ostávajte. Šťastie sviatky vám vinšujem. Vianoce sú krásna chvíľa, všetkým domov pripomína. Štedrosť, šťastie, láska, svornosť, nech je v dome chleba hojnosť. Nech tak plynie celý rok, nech sme zdraví vo spolok. Šťastlivé sviatky vám vyšujemo.
občania, sem pospechajte, kráľa vítajte, kráľa nového, nám narodeného, ktorý sa narodil v meste Betléme, ktorého Panna Mária porodila, do jasličiek vložila Glória. Aj Boh šťastia. Dupe doskočil, hore poskočil. Kázal vlakom, aby sa brali, krpce námaky obúvali. Čiernym bielým harasom na nohe pripásali. Výstruhy dosadznie troba desiatníkmi rajzovanie. Chodil som po horách, po dolách, po krokavských stodolách. Keď bájem krpciev som stratil, zodral, fujarku stratil. Ak Bože prebože, veľmi draho by mu za ňu zaplatil, kto by mi ho prinavrátil. Dal by mu taký peňaz, čo by z hola nič neplatil. Ešte by mu dal taký peňaz, ako peká za loplata, čo by si kúpil. Tyčničky zo striebra, zo zlata do toho najväčšieho blata. Ak Bože prebože, nevieš, čo mám robiť, či svoju stratenú fujarku hľadať, alebo na svojho bratu Stachu volať. Bože, pod bratu Stachu, lebo som mu veľkou strachu. Daj Boh šťastia. Predaj. Otcu, brat Fedor, čo myslíš? Čo stvára? Čo sa s nami deje? Nedávajmo si naše oveške. Každý sa nám smeje. Ja som Ivaník, prišný pachodník. Kde by si ma poslal, tam by som ti bežal. Ešte by som 3 dňa 3 nocky s tvojou niekou pod stolíčkou ležal. Bratu Stachu, a či si ty nevidel nášho bratu Bašu? A mameno som ho videl. Keď sa poza 3 bušky vlečie, 3 ruby syra nesie, za keľu žinči si lešie, od hlavy mu ináč po pety tešie. Tak poď za ním, neomeškávaj sa, nebo až sa budeš omeškávať, toto obsekávaný ti, aký bude pochopne skákať. Ojej, nedá si na tvoj posíkaníky o pochopne skákať. Budem radšej nášho bratku Bašu volať. No po tú bratku Bašu, lebo sme tu v veľkom strachu. Daj Boh šťastie. Daj. Vítaj Bože náš maličký, kde sa tu vzal tieto pusté maštaličky? Vlásom som ja ovce po dolite, že mi ľud medzi ne. Neukrel behal k jednom šutáka. Prože ti tvoj pán na to rieko? Staraj sa, nestrkaj sa, ja si sám na seba odpoviem. Ja som Bača z Rimavskej Soboty, nenaučil sa žiadnej roboty. Babučke v knižke preskakovať, švárne panenky milovať. Ste iste rádny pán, bol som v takom lacnom kraji, kde bolo kilo žitka po doliari a hoď babina po krajciari. Tak som sa vám tam najedol a napil, som starú babu spod peci, za pec zastršil. Najedli, napili, boli harmo všetci spať, tu hra, prišli Petr, tu je ovce pás. Vypásol Fedorovce, buchurum, pri Betlémských horách, štidrídon, joj balasy, čo ste zušinili, spať ste kolíhali, stádo ste tahali. Spať ste kolíhali, stádo ste tahali. A vy sa nič nebojte, len si kľudne pospíte. Ja som 3 dní a 3 noci nespal, chcel by som si málo nevera pospať. Pastierkovia, stávajte, pokým ovcam dávajte, súžite, pastieri. Rozpana kola, spati nám nedá, štidridon, tak sa nám začalo nespáti, jak sa nám začalo niečo státi. Kukučke trúkali, kačkovia spievali, po noci na salaši. Kukučke trúkali, kačkovia spievali, po noci na salaši. Zaspal starý velice, osrebal sa žinčice, vstávaj starý, vstávaj hore, a dnes už to jasné zore, taká jasno z velika, už potom sú obíka. Hodná vetu bola nášku Ježiškovi Lorešov prvá. O Ježišku môj, ja ti operujem tako jablčko, ako z Panny Márie srdiečko. Len sebe hríz. O môj Ježišku, ja Ivan ti operujem takú klobásu, čo ťa hneď 3 razy opášu, len sebe zríz. O Ježišku môj,
Poď, ja ti oferujem takého barana so zlatýma rohama, čo ho neseš od večera do rána. Len se behni. Dávaj, starý, na operu. Ježiško sa narodil. Ježiško sa narodil, ten vnútripe starý. Poď sa pozrieť, tu vidíš tú prekrásnu panenku. Prekrásnu panenku, type starý. A čože ty operuješ na Suničkovi? Ja mu nemám čo. Ktorému dáš? Jemu skôr. To ja mu oferujem. Na čapku slíva. Ja by nepovedal, že som starý všíva. Ešte mu voľašo. To ja mu oferujem. Vianočný stromček. Ja by vočko aj nepostavil nový domček. Ešte mu voľašo všetko málo. Tak ešte mu oferujem jednu kupu. Ja by starostne nestačili do kuliare, nemusel si nosiť lupu. Ešte mu voľašo operu. Tak ešte mu oferujem fotbalových obráncov. Ja by mal v dedine vždy takých dobrých poslancov. Ešte mu voľašo všetko málo. Tam mu veľa treba. No nedoperuj. Tak ešte mu oferujem za šálku kávy, aby ma prijal do tej nemeckej slávy. Do nebeskej, type starý. Do nebeskej, no. A prečo sa ty pred našim Ježiškom nepokloníš? Neviem pred kým. A prečo si ty pred našim Ježiškom šapku nezložíš? Neviem ako. Takto si type starý. Kúpim obúcha, škorky, aj malé grncence. Bude váš námilý pán Boh ráču dači dočekati, akožto Krista Pána námnoredeného, tak i teda ja vám vyšujem zo srdca svého, zdravia pevného, pokoja stáleho, nie tak časne, ale večne, aby ste sa s našim Ježiškom mohli radovať a tieto betlehemské pesničky prespevovať. Sláva Bohu na výšnostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.
držal stráž. A my sveli bývala si, kokoritku ľahli z moci, zaspal bača náš, čo nám držal stráž. Ondrej Fujaru, veď ty vieš keru, Ondrej Fujaru, veď ty vieš keru, čo tvoj otec na nej hrával, kožičicu odvariaval, preberaj prsty, Ježiška uctí. A ty, Pavko náš, čo ženu ty dáš, a ty, Pavko náš, čo ženu ty dáš, tú jalovku, tu bez roha, za ženu húka do dvora, za žen Pavko náš, veď on je kráľ náš. Ja som malý, dopovali výtku, vysoko vydali, pálenožky do skrničky a kolášik do kapsičky. K tomu ešte babku s grajsarmi dajte, zdraví spomínajte. Vianoce sú krásna chvíľa, všetkým domov pripomína. Štiedrosť, šťastie, lásku, svornosť, nech je v dome chleba hojnosť. Nech tak plynie celý rok, nech sme šťastní vo spoloch. Tak sa mi pohútajte, čo mi máte dať. Ak mi nič nedáte, hanbu si získate, alebo ste skúpi, alebo nič nemáte. Vinšujem vám, tieto vianočné sviatky. Dneska Adama a Evy, zajtra Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh šťastia, zdravia, hojného božského požehnania a po smrti kráľovstvo nebeské dosiahnuť. Pochválim Ježiš Kristus. Kus orechov, kus koláša, donesem vám za to vtáša. A sa vám to malo vidí, donesem vám pohoroviť. A až je to nedosť, donesem vám zmášky kost. Vinšujem vám. Gazdovi vinšujem 100 krížov žitia, 100 krížov raži, 100 krížov jačmeňa. Gazdie vinšujem 100 krížov kuriniec, 100 krížov kuriniec, 100 krížov rustiček. Byl som trochu frérov, panierov, naládnem tu škodové frérky a pekné ženy, pochválený Pán Ježiš Kristus.
Odbila 11. hodina. Nový rok práve v programe začína. Posledný deň v roku bol dňom zúčtovania. Vrátili sa stále dlhy i to, čo bolo požičané. No a pohádami sa v tento deň uzmierovali. Na Silvestra bolo tiež veľa hluku, ale nie kvôli ohňostroju. Mládenci plieskali bičom a oznamovali polnoc. I dodnes sa hovorí, ako na Nový rok, tak po celý rok. Naši predkovia na Nový rok chodili krásne a čiste oblečení. Domácnosti boli voňavé a upratané. No hlavne všetci boli k sebe dobrí a láskaví. Na Nový rok sa nevarilo nič z hydiny, aby šťastie neuletelo. Ani zo zajaca, aby šťastie neutieklo, ba ani z ryby, aby šťastie neodplávalo. Dobrým zvykom na Nový rok bolo, že richtár pozval všetkých chlapov z dediny do miestnej krčmy na pohári. Tak až tí vaši budú na Nový rok meškať, viete, že v Kuchave sa uchovala táto tradícia. No hlavne, predsavzatia a vinše, čo si prajeme, nech sú naozaj od srdca. Nech nie sú platné len na Nový rok, ale po celý ďalší rok. S Bohom ostávajte, druhom spomínajte, šťastlivé svátky vám vinšujem. Vinšujem vám všetky vinše, zdravia, šťastia, dobrá inše, i Božieho požehnania, i radosti bez prestania, a taký kus makovníka, čo zaberie pochodníka, kapustičku, klobásu, šovára
všetkých opášov, milosti plnie a požehnania sviatke, nech prídu do vášho príbytku. Vinšujem vám vyššie, lebo neviem nižšie. Na dvore som vedela, kocom sa vás sedela. Krajciari mi dajte, zdraví ostávajte. Šťastlivé sviatke vám vinšujem. Vinšujem vám šťastlivé svátke, že by vám myši chodili na priatke a na pradená potkany, že by ste rok nemali roboty sami. Šťastlivé svátke vám vinšujem. Vinšujem vám tieto slávne sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie, hojnú boskou požehnanie, Na poli úrodu, v dome príplodu, na statošku pozmnoženie, na dietkach potešenie a vám všetkým dobrýho zdravia. Prišiel ku nám nový rok, stával prvý šťastný krok. Narodil sa tam syn Boží, ako dieťatko tam leží, ako dieťatko tam leží. Ježíško mu dali meno, Mária je matka jeho, Mária je matka jeho. Nevystrkuj na nás bradu. Ja uznávam, že som biely, že som z tej slovenskej zemi, že som z tej slovenskej zemi. A ty červený na tom stredu, nevystrkuj na nás bradu, nevystrkuj na nás bradu. Ja uznávam, som červený, že som sluncem opálený, že som sluncem opálený. Koby nebol poslech jatiu, nebol by som se opálil, nebol by som se opálil, ale slunce je z kamenia od svojho narodenia, od svojho narodenia. A ty čierny na tom vzadu, nevystrkuj na nás bradu, nevystrkuj na nás bradu. Ja uznávam,
A za zlo nám nemáte, že sme tu boli? Dobre sa tu majte, s Bohom ostávajte. Nech vám všetkým srdcia vedno, bijú ako srdce jedno. A v ňom nech jedna túžba rastie. Láska, pokoj, šťastie, zdravie. Odbila 12. hodina, chvál každý duch Hospodina. Opatrujte svetlo oheň, že by nebol ľuďom škodeň.
Vianoce a lásky plný nový rok vám prajú malí i veľkí, mladí i starší, folkloristi z Kokavanu, ako aj členovia ľudovej hudby Ondreja Radiča. Buďte zdraví!